zavretý konečne sám. Jede sa ráno s rhocom z hotela jak pán. Po vlastnom meste, teda v cudzom meste, sme od žalúdku okuláre, včera to zdelo pekne 50 000 ľudí a 4 kluby, snažil som sa dať im to, čo som im slúbil, skurvená, šedá realita plná pocitov, zrháme do klubov, domov a do bytov, zavretí v autách kurujeme ako do bytov, nechceme cítiť nič len prežito, ospravedlňujeme sa rodičom. Keď stokujeme vonku, stokujeme vonku, stokujeme vonku, stokujeme vonku. Keď stokujeme vonku, keď stokujeme vonku, keď stokujeme, stokujeme, Keď stokujeme vonku, strvení sú všetci, je mi jedno koľko, má sebe pol deci, je mi jedno koľko. Máš pri sebe peci, pochop toto. Dejšu keď si niečo už nebude ako predtým, bielý Mercedes Pastrum. Jo, to už je ďalej, jo. Bušile sa na Turu 2004, Mulano štýlo svede o niečo inom, nechceš to prijať si mimo 2014, ak víno nikto tu nedáva prínos, musel by zavolať primo, aby som vyškolil synov na rybo. Moje trio je hero, patrio, živio, hybom na žimorek, poviem dýrom, milión štýlov a pri hotre jedro, výchor, výkor, jak trliom, výchov, jazykom, rezať, ak pritvo zvykol, som si skurvy synov, aj z ich píšov. Od nových dávami chalani, známi z dáleky, mu hlavami, zranami, stú a maci, radšej hlasy zejú, šalami, závami, radšej repičo, prsli si rokami, dlhými stokami, skokami, nelutuje žiadny okamih, zále otrokami, slovami, chovaný, vidíš ma slovami, není som skovaný a môže byť ešte ďalej, lebo mám púčak. Jau, okej. Takže od neho to začalo vlastne tieto moderné flosácie. Začalo to od nás, Bráško. Začalo to od nás, v Piešťanoch. Keby nebolo teba, tak by som nedal taký výkon, aký dával. Čaci, no dobre. A možno to naopak. Jau, tak... Videli ste nový dokument? Áno! OK, takže tam je odpoveď na všetko. Áno.